Dobre, to je Gutter Colic. A včera na Benzón som hodil takú demo ukážku, alebo nahrávku, alebo intro. Zoberte si to ako chcete. Je to úplne najpracovanejšia verzia, ktorá môže byť. No a mňa dnes napadlo, že vám ukážem v rámci prostredníctvom tohto videa, ako vlastne pracujeme my, budúci hudobníci alebo muzikanti, ktorí nemáme prostriedky k tomu, aby sme si kúpili alebo zadložili nejaký strihací program alebo hociaký iný upravovací program. Tak ja si pomáham takým programom, ktorý mnohí z vás poznajú. Sú to také bubny na internete. A vlastne teraz si ukážeme, ako by to celé vlastne vyzerá, ako sa bavíme. Takto sa my bavíme, čekuj, zdieľaj, Gutter Colic.